nechápem, ako ho potom všetkom dokážeš len tak vziať nazad. Lebo máme dieťa. Asi si istá, že sa s ňou už nebude stretávať? Tie internetové komentáre sú anonymné, ale nemôžeme ich ignorovať. Ako sa máte, Katka? Idete na rande? Čože? Ale ty si stále myslíš, že ti klamem? Čo sa s tebou deje? Ja sa ti niekedy fakt bojím. Myslela som si, že viem všetko, ale evidentne mi ešte pár detailov chýba. Oni sa nikdy nerozídu. Cestou jsem si tak říkala, že co by se stalo, kdybych se nevrátila. Komu bych vlastně chyběla, kdybych zmizela. Eva! Eva! Zrada. Už teraz na Vojo a v pondělok o 20:30 na Markýze.